Keď som začala hľadať dres do tejto kuchyne, ako prvé som hľadala na internete. V súčasnosti si myslím, že všetky informácie a vlastne aj to spracovanie možno niekedy vidíte lepšie na internete, ako keď zájdete do obchodu. A hneď na prvé hľadanie ma zaujal veľmi tento dres. Myslím si, že aj z toho estetického hľadiska je veľmi dobre dizajnovo riešený. Nehovoriac o tom, že táto kuchyňa je pomerne malá a bolo dosť ťažké vyriešiť ten priestor v rámci nej a napriek tomu, že dres disponuje jednou vaničkou, druhou vaničkou a ešte aj odkladacím priestorom, tak napriek tomu sa podarilo dať tento dres aj do takéhoto menšieho priestoru a myslím si, že sa aj dobre zapadol. Čo sa týka samotného materiálu, tak tiež musím priznať, že nemala som s tým skúsenosti, čo je to granít. A teda v porovnaní s bežným plechovým, to už naozaj je o 2 triedy nižšie v porovnaní s plechovým drezom alebo s iným smaltovaným drezom, je to naozaj niečo úplne iné. Dres má naozaj svoju hrúbku a ten povrch je oveľa odolnejší. V inom priestore teda mám použitý smaltovaný dres a tam sa tie usadeniny naozaj zbierajú, ostávajú na tom dreze. Momentálne tento dres stále vyzerá ako nový a pritom medzi tým sme v tomto priestore už aj malovali a umývanie všetkých štecov, farieb išlo do tohto drezu a tá farba z toho naozaj krásne zliezla. Tak dúfam, že to tak bude naďalej a zatiaľ môžem povedať, že som veľmi spokojná a môžem tento dres aj teda firmu Lavelo veľmi odporučiť.